Ahoj, som Lucy a v tomto videu sa budeme pozerať na to, prečo váš web nehovorí vašim jazykom a že neodzrkadľuje hĺbku vašej práce, prečo to tak je, čo sa s tým dá spraviť a prečo klienti odchádzajú. Že váš web nehovorí. Toto vidím každý deň. Prídem na nejaký web a zrazu vidím, že ten web je zastaralý. Že si ho človek dal spraviť pred 20 rokmi. A potom vyzerá ako, že človek tam príde a teraz nevie, že či táto firma vôbec ešte funguje. Ak sa bavíme o niekom, kto robí prácu, ktorá sa sústredí na estetiku a na krásu a teraz prídete na web, ktorý je 20 rokov starý, je chaotický a nie sú tam vôbec zobrazenia vašej práce, tak vlastne klient odíde ešte skôr, ako vám napíše. A toto sa mi stalo práve dnes. Pozerala som sa na stránku jednej záhradnej architektky. Teda poviem si, toto by mal byť niekto, ktorý má estetické cítenie, vidí krásu a tú krásu pretaví do svojej práce. Ale na tom webe to vôbec nebolo vidno. Web mal takmer 20 rokov, boli tam krížom, krážom obrázky, farby, ktoré so sebou neladili. Na mobile vôbec nebol responsívny ten web. To znamená, že sa zobrazoval, ako by sa zobrazoval na veľkej obrazovke, ale na zmenšenej a tým pádom sa nedal vôbec čítať. Na pozadí bol veľmi kriklavý obrázok, cez ktorý bol biely text a celkovo to pôsobilo veľmi rušivo a vôbec tam nebolo cítiť tú krásu a tú estetiku, ktorú záhradná architektka prináša do svojej práci. Pri hĺbšom pozorovaní som klikla na jej facebookovú stránku a videla som, že je aktívna, že robí krásnu prácu. Ale ten jej web to vôbec nereflektoval. Ja sa na to pozerám z pozície nielen webdesignerky, ale z pozície niekoho, kto rozumie tomu, že tá výnimočnosť tvoja sa musí zobrazovať na tom webe. Ten web musí hovoriť svojim jazykom. Pretože keď vidím pred sebou 10 záhradných architektiek, podľa čoho si mám vybrať? No určite nie podľa toho, že je web starý 20 rokov a necítiť z neho nielen estetiku, ale ani dôveru a pokoj. Takže vrátim sa k tomu naspäť. Aká je úloha toho webu? Úloha webu nie je len online vizitka. Web nie je len nejaký zhluk informácií, ale web slúži ako priestor, kde sa buduje dôvera. Dôvera voči vám. Kde ukazujete svoju prácu. Čo robíte? Komu pomáhate? S čím pomáhate? A hlavne, prečo práve vy? A ja viem, že toto je veľmi ťažké pomenovať samú seba alebo samého seba, že v čom som ja výnimočná, pretože ja to nevidím z vrchu, nevidím to z diaľky. Ale to je práve to, čo robím ja. Pretože mne stačí jeden rozhovor s vami, vy mi porozprávate o tom, čo robíte, prečo robíte, ako to robíte a pre koho to robíte. A ja z toho tú výnimočnosť vyťahnem. Ja to vidím, ja to vnímam a dokážem to pretaviť nielen do dizajnu a farieb na webe a štruktúry webu, ale do textov. Do textov, ktoré budú hovoriť vašim jazykom a v ktorých sa nájdete nielen vy, ale aj váš klient. Takže ak máte pocit, že váš web nehovorí vašim jazykom a neodzrkadľuje hĺbku vašej práce, ozvite sa mi a môžeme sa to na to spolu nezáväzne pozrieť.